Karolina Chomisteková, pekný večer prajem. Stretli sme sa na Marcelovej prehliadke a pozerám, že ty si takisto veľmi vkusne a elegantne zladená. Podľa čoho si zvolila outfit? Ďakujem. Podľa toho, koľko som mala času, takže naozaj to bolo v rýchlosti a v podstate vybrala som také overené kúsky a možno som mala chuť jemne experimentovať, nebyť len v čiernom, tak som zakomponovala trošku zlaté prvky. Pozerám, že ty si veľmi pekne zladená. Čo to máš konkrétne na sebe? Ja mám Marcela na sebe, minulú kolekciu myslím, alebo tu ešte pred ňou, ale teda je to Marcel, my sme sa tak dohodli, že je to vlastne druhý krát, alebo taká naša druhá takáto spolupráca a vždy sa tomu veľmi teším, pretože Marcel je proste unikátny aj v tom, ako používa tie farby a je to aj také ladné, ale pritom je to také výrazné a pre mňa to naozaj má veľmi veľa do seba. Určite, ty si to veľmi pekne zladila a ako to ty máš momentálne s takými trendami aktuálnymi? Nasleduješ ich alebo práve naopak ideš proti prúdu? Teraz som sa vôbec zamyslela, že či viem, aké sú momentálne trendy. Skôr si myslím, že sa snažím ladiť vždycky do takého niečoho, že v jednoduchosti je krása a také niečo timeless, také niečo, čo tu vždycky možno aj bude a čo bolo a čo nikdy nevidie nejak z mody. Pozerám, že ty si veľmi štýlovo nahodená. Koľko ti trvala príprava? Ja sa dlho neobliekam, aj keď to znie čudne, ale ja som oblečená, aj vybraté veci mám väčšinou vždy do 5 minút. Šaty sú od Marcela a perie som dostajlovala do toho. A ako ty Marcela možno vnímaš tak možno osobne, ja viem, že ste aj dobrí kamaráti, aký je? Povedz možno niečo na ňom viacej. Myslím si, že Marcel má veľmi veľký zmysel pre detail. Myslím si, že má veľmi jasnú predstavu to, čo chce robiť. Čo sa mi teda veľmi na ňom páči, že stále si drží nejaký ten svoj rukopis a štýl, iba ho v tom čase nejak obmienia, čo si myslím, že u návrhára je nesmierne dôležité mať nejaký rukopis, byť nejaký rozpoznateľný a jemu sa to podarilo.